Ahoj, tak jsme zpátky a už je tu se mnou připravený Srigy. Srigy, můžeš zamávat? Počkat, nemůžeš mávat. Já jsem to tady... Počkej, jak to, že se to nepřeplo? A už tomu rozumím. Teď už to bude fungovat. Tak, Srigy, já jsem vysoký. Můžeš mávat a ty jsi vysoký. Může to někdo prosím spravit. Výborně. A tu mám správně Instagramové. Tak a než spravíme kameru, tak aby se tam Srigy vešel. Já to zkusím posunout takhle, co tam vidím. Výborně, výborně, super. Tak jenom ještě připomenu, že otázky prosím kleďte na sli.do s hashtagem posobota a zároveň nezapomeňte podpořit Po sobotu, to je na posobota.cz/support, psáno anglicky, protože jinak nebude mít techniku na vysílání a budeme to takhle dávat nějak dokupy na koleni, jak to děláme doteď. A přemýšlím, co jsem ještě chtěl. Asi v tuhle chvíli skoro všechno, už vím, co jsem chtěl. Ještě chci představit sponzory, kterými jsou Content King, Kebula, Amatéři.com, Ondřej Šika, LMC, Pecka Design, Kreativní laboratoř a Griffart. A tímhle s tím předávám slovo Srigimu, který už je tu připravený. Tak pojďme rovno asi do slajdů. Tak já přepínám slajdy. Čau tě všetci. Moje jméno je Srigy. Ja tu mám zo pár disclaimerov na tom prvom slajde. Prvý je, že slajdy sú v dark mode, takže ak ste v svetlej miestnosti, zatiahnite závesy a pridajte jas. Taký druhý je, som fulltimeový frontendista momentálne, ale sieťovanie je taký môj koníček, to je také, že v IT môžeš mať nejaký primárny záujem a môžeš mať som IT aj ako keby taký koníček, čo u mňa je to sieťovanie a snažím sa o to zaujímať na takej amatérskej úrovni. Túto tému som zvolil preto, lebo som si cez WireGuard postavil VPN-ku doma. Mám takú výhodu, že mám doma public IP adresu, takže sa to naskytovalo. Začnem takou schematickou alebo takou motiváciou, prečo by ste to možno chceli mať. Ešte táto prednáška bude mať potom taký malý bonus. Keď idem na internet zo svojho domu, tu vidíme mapku Brna, jeho centra. To vidíte tam v strede, je taký domček v modrom pine. A keď pristupujem na internet, tak idem cez svojho internetového providera a ten trafik tečie do jeho datacentra. A potom vo všetkých slajdoch budeme mať takýto modrý obláčik, ktorý reprezentuje internet. Takže všetky requesty potom do jednotlivých, na jednotlivé public stránky alebo stránky na public internete vytekajú ako keby z tohto miesta v Brne, keď používam svoje pripojenie. No a v poslednej dobe určite ste to všade videli, kopec reklám na všelijaké public VPNky. A tie vám poskytujú takú vec, že ten trafik z vášho domu nevytečie u vášho providera, ale on ide ešte potom ďalej. Tých VPNiek je neskutočné množstvo. Tu sú také tri, ktoré som najviac videl v reklamách, napríklad na YouTube, ktoré sú fakt ťažko propagované. A tak napríklad z toho Brna to vytečie do Berlína. Alebo môžete si to prepnúť v apke a ide to do Dublinu. Hej? A potom, keď pristupujem na tú stránku, ktorá je na tom verejnom internete, tak ten trafik najskôr ide z toho Brna do Dublinu a napríklad stránka Posobota je možno zahostovaná v Prahe, tak tomu serveru Posobota.cz sa javí, že ho navštívil dublinský návštevník. A tieto public VPNky, oni strašne propagujú to, že sú
že vám predávajú bezpečnosť, alebo že vám predávajú nejakú anonymitu. Funguje to na takom, ja by som povedal doslova, až security by obscurity princípe. Vlastne to ani nie sú skutočné VPNky. Tá security je v tom, že do toho koncentrátora, do toho bodu pristupujú v jeden čas tisíce iných používateľov a oni pristupujú na tisíce rôznych ďalších iných stránok. Takže v tom spoločnom bode sa ako koncentruje trafik strašne veľa ľudí, ktorí pristupujú na strašne veľa miest. A keby náhodou niekto chcel odpočúvať napríklad vašu osobu, tak proste ten dataset je strašne zašumený. On nedokáže ako keby nedokáže identifikovať, kto ste vy a na ktoré stránky ste chodili, pretože je tam s vami tisíce ďalších ľudí. Ale hovorím, nie je to skutočná VPNka. Prečo? Povedzme, že doma v Brne mám desktopový počítač. A ja si vyberám z niekoľkých rôznych bodov, kam sa budem pripájať. Ja prepínam to napríklad v tej apke a môžem si vybrať, odkiaľ pôjdem. A dokážem to prepínať ako keby jednoduchým klikátkom. Tak ten missing ingredient je, že neviem sa ako prepojiť medzi svojimi dvoma zariadeniami, ktoré sú pripojené. Na ten istý endpoint. Ale dokážem sa s touto schémou ja pripojiť na svoj domáci komp? Nedokážem. To je kvôli tomu, že všetky tieto public VPNky u nás sa z nej stáva taká ako keby glorifikovaná proxy na prepínatko public address, alebo ja to nazývam, že je to Tor s hĺbkou 0, pretože ten váš request tam, kde vlezie, tam aj vylezie. Takže vlastne to ani neschováva ten trafik, používa tam tú obscuritu na schovávanie vášho trafiku. A hlavne vám to neprepája device, ktoré sú pripojené do tej istej webmenky. Poďme si to rozkresliť možno trošku schematicky. Je pripojený na nejaký WAN port, Wide Area Network, a to je to miesto, kde mám to pripojenie od svojho providera. A toto miesto je nejakým spôsobom pripojené do internetu. A teraz povedzme, že som na tej Šumave, takže tam niekde z druhej strany je vysielač a tam je ten môj mobil. A teraz je úplne jedno, že či som na public VPNke alebo nie. Ak ja sa chcem dostať napríklad na svoje NASCO, ktoré vidíme, že má IPčku 192.168.1.11 v tej vnútornej sieti, ja proste nemôžem napísať niekam do browsera tú IPčku, hej, že by ma to tam pripojilo. Alebo že keď som v hoteli, napríklad keď cestujem a chcem si pozrieť filmy na NASA alebo nejaký dôležitý PDF súbor, potrebujem, viem, že je doma na desktope, potrebujem sa k nemu dostať. Hej, a v tom hoteli tá schéma môže vypadať takto, že sú to ako keby dve zanotované siete z obidvoch strán. A ja proste neviem urobiť toto. To sa s dnešným internetom vo verzii IPv4 nedá, pretože všetci proste strašne natujú. A ide o to, že keď zadám 192.168.1.11, tak ten to nemôže urobiť, lebo nevie, kde má ten request poslať. Tých sietí, ktoré majú tieto rozsahy, sú po celom svete ako milióny, hej, takže toto mi vôbec nedáva ako routovacie schopnosti.
Poďme si ten problém preniesť inak. Skúsme to trošku otočiť, pretože aby táto prednáška možno dávala smysel aj developerom, tak ten problém teraz z toho, že som na hoteli a chcem sa pripojiť domov, to je niečo také, čo vlastne možno aj ľudia nepotrebujú, pretože filmy pozeráme cez Netflix, PDF-ka ukladáme do Google Drive, tak naznačme iný problém. Robím ako web developer z domu, pripájam sa k svojmu domácemu routeru, Wi-Fi-nou a teraz naša firma je napríklad v cloude, alebo možno je to budova našej, ako pecka design, oni vraveli, že majú nejaké servere priamo tu, majú tam staging servere. A je tam deploynutá nejaká apka, nejaký Nginx, nejaké databáze. Ten Nginx je vystrelený do public internetu pomocou nejakej verejnej IP adresy, na ktorú je nasmerovaný DNS záznam. A teraz releasneme napríklad novú verziu a príde taká vec. Bolo by dobre ako premazať Redis cache. Ako to ten developer spraví? Ako sa do nej pripojí, keď za tou čiarkovanou čiarou je privátna sieť? A ako sme si ukázali pred chvíľkou, ja sa neviem na tie IPčky pripojiť priamo cez verejný internet. Hej, tak klasické riešenie. Vystrelíme ten Redis na internet. A toto sa naozaj dialo, toto ľudia naozaj robia, tu chlapci fúkajú, že nie, naozaj, toto nerobte. Proste je to možnosť, hej, ako by sa dalo k tomu Redisu dostať, ale určite ste zaznamenali články o tom, ako niekto si našiel otvorené Redis inštancie, kde boli defaultné heslá, admin, admin a podobne. A proste ich vyounoval, vymazal, zaransomboroval. Ľudia robia aj takú vec, že chcú sa pripájať domov a používajú na to remote desktop connection a vystrelia RDPčko na public adresu. Vôbec, nesmiete to robiť. Pretože všetko, čo je na public IPčke, na to neustále útočia rôzne boty a hľadajú zraniteľnosti. Tak dobre, ako to teda riešiť? V tých cloudoch sa ustalilo možno také štandardné riešenie, že sa založí v tom cloude tzv. Bastion Station alebo Bastion VMK. Je to akože taká bašta a tá je vystrelená do internetu SSH-čkom. A na ňu sa pripojím pomocou takéhoto nejakého šialeného príkazu, ktorý mi forwardne moju vnútornú sieť do tej vnútornej siete toho cloudu a tam už si môžem behať po tých Redisoch. Ako keby sa stane toto. Mne SSH urobí tunel cez verejný internet. Takýmto nejakým štýlom. Toto má ale strašne veľa nevýhod. Ja to nemám rád a to z toho dôvodu, že to obrovský priestor na to, ako zaútočiť na tú bastión. Je to klasický OpenSSH server na nejakom porte 22, a to je jedno, hej, niekto si to hodí na port 2222, alebo na nejaký náhodný port a vo firme iba ľudia vedia, kde to je, na ktorom porte je ten bastión. To je blbosť, to je opäť security by obscurity. OpenSSH má strašne veľa riadkov. A niekto by povedal, že prečo to je problém. Je to problém preto, že existujú zero day zraniteľnosti a OpenSSH 2-3 roky dozadu malo aspoň 1-2. Takže ten kód je ako keby už veľký priestor, kde je možné zaútočiť. To použitie nie je vôbec dobré. A aby sme to dobre zabezpečili, tak ešte k tomu OpenSSH Bastion musíme pridať nejaké takéto tooly, aby sme proste odfiltrovávali čínske útoky pomocou automatizovaných botov a kto vie čo všetko. Takže nadstaviť je to pain. WireGuard na druhú stranu má veľmi nízky alebo veľmi malý vektor útoku, pretože má iba 4000 riadkov. Dokonca samotný Linus Torvalds o ňom napísal do mailing listu, že to vyzerá super. Toto je čistý kód a viem si ho predstaviť začlenený. A dnes už je WireGuard začlenený v kerneli.
A je to naozaj veľmi malý kód. To použitie, ukážeme si za chvíľku, že používa sa to super, pretože nemusím niekde štartovať nejakú konzolu, nejaký terminál a tam púšťať nejaké obskúrne OpenSSH príkazy. Proste to iba zapnem, že sa prikonektí a je to zapnuté. Funguje to takto. Toto je tá naša schéma. A my musíme urobiť to, že niekde vo verejnom internete ako keby zapneme taký maják. Zapneme tam nejaký server, ktorý má public IP adresu. A ten server nainštalujeme Wire VPN. A teraz všetci klienti, ktorí chcem, tak sa budú pripájať na túto public IP adresu. A je jedno, kde tento server beží. Nemusí byť dokonca ani v tom istom datacentre, kde máme nahostovanú tú našu apku. Môže to byť úplne niekde inde. Môže byť, že vašu apku máte, ja neviem, na VDOSe a VPN-ku si postavíte cez DigitalOcean. A stačí na to fakt jeden takýto malý server. Dôležité je ale, aby bol viditeľný z public internetu. Teda musí mať public IP adresu, aby na ňom všetci videli, aby sa na ňom vedeli všetci pripojiť. Nainštalujeme na všetky zúčastnené stanice WireGuard. A vidíme, že WireGuard je proste dostupný pre takmer všetky operačné systémy. Buď si to kliknete v App Store, alebo napíšete do konzoly jeden príkaz a tým je WireGuard pripravený. Tak začneme z tej našej developerskej stanice. Som doma, potrebujem prečistiť ten Redis a máme prichystaný server s public IP-nou. Ten môj domáci notebook väčšinou má nejaké rozhrania. A čo WireGuard robí? On neštartuje na tom počítači nejaké servery alebo démony. On v princípe pridá nové sieťové rozhranie. Vypadá to takto. Tým, že som nainštaloval WireGuard, tak mám dostupný teraz príkaz VG alebo dvojité VG. A najskôr si nagenerujem key pair. Vygeneruje mi to súbory s eliptickými krivkami, takže majú pár bajtov a pritom ako predstavujú super zabezpečenie. Takže vygenerujem pomocou takéhoto jednoho one-linera obidva súbory, private aj public key. Tie si niekde odložím. Teraz založím konfigurák pre ten môj WireGuard na tom svojom notebooku. A v prípade toho, že používam napríklad MacBook, tak v tom klikátku ten súbor naimportujem a kliknem Activate. A teraz všimnite si, že ja tam definujem interface, kde treba hodiť obsah toho private key, ktorý sme vygenerovali v kroku 1. A zároveň si ako keby vymyslíme, akú IP adresu chcem, aby mi to pridelilo. A keď kliknem na Activate, tak na mojom notebooku pribudne ako keby virtuálny sieťový adaptér a dostane presne túto adresu. To, že je tamto lomeno 32, to znamená, že proste maska pod siete má 32 bitov a že tá IP adresa je až do posledného bitu nadstavená. Ja som tam chcel mať lomeno 24, bohužiaľ to nefungovalo, až nakoniec som takým nejakým svojim pokus omyl došiel k tomu, že tam toto musí tam byť tá adresa nadstavená takto staticky. A teraz na tom našom majáku, ktorý je zavesený v tom DigitalOceane, urobíme presne to isté. Ten má svoje klasické, povedzme, Linuxové rozhrania. A nainštalujem WireGuard, vygenerujem public a private key, prichystám si konfigurák. Teraz všimnite si, že ja som pre ten náš maják vymyslel adresu 10.2.0.1, hej, a ten náš notebook má 0.10. To je ako taká klasická poučka, alebo klasická konvencia, že ak je niekde nejaká gateway, alebo ak je niekde nejaký koncentrátor trafiku, tak je na tej sieti ako keby jednotkový. Takže to dodržíme aj teraz. A v prípade Linuxu nemáme klikátko, ale máme takýto príkazík, vgquick,
a ja naštartujem ten, ako keby ten konfigurák, ako keby zavediem a mne na tom mojom serveri pribudne interface VG0 s IPčkou, ktorú som nakonfiguroval. Takže postupne budujem ako keby schému tej svojej siete. Na tých všetkých zúčastnených staniciach si doinštalujem WireGuard a vymyslím si, aké stanice budú mať aké IP adresy. A vidíme, že musí to byť ako keby tá istá podsieť, hej, že používame 10.2. A potom tie jednotlivé devicey, samozrejme tam nesmú byť kolízie, každá má inú IP adresu na tom poslednom mieste. Napríklad v prípade Redisu, ak si kúpite Redis v Amazone, tak samozrejme tam nemôžete doinštalovať WireGuard, ale hodí sa to napríklad v momente, keď si Redis buildíte cez Docker, tak vtedy to tam môžete urobiť. Není s tým problém, hej. Nebudeme preberať taký ten prístup, že chcem pristupovať do Redisu, ale na tom Redise samotnom není ten WireGuard nainštalovaný. Dá sa to riešiť tým, že do toho cloudu, ako keby do tej Bastion Stationy doinštalujem WireGuard a cez ňu budem routovať na ten Redis, ktorý si nemôžem prispôsobiť. Ale to v tejto prednáške nebudeme riešiť. Budeme predpokladať, že si tú inštaláciu toho Redisu môžem prispôsobiť. No a teraz mám nachystané to, že máme pridelené na všetkých svojich zariadeniach IP adresy od toho WireGuardu, tie 10 dvojkové adresy. A ja teraz začnem do toho konfiguráku pridávať ako keby pírov. Vo WireGuarde neexistuje niečo také ako, že je tam server a druhý sú klienti, všetci sú si rovnocenní. Len problém je v tom, že ja z toho notebooku nevidím na ten Redis. Ale tá idea je, že ja tam pomocou tej direktívy endpoint poviem, pripájaj sa na ten maják. A routuj tam všetok traffic, ktorý pôjde do siete 10.2.0.0/24. A hoď tam public key toho servera, toho nášho majáku. A ja urobím presne naopak, vymením ako keby tie kľúče medzi sebou na tom majáku. Tam ale nepridám tú direktívu endpoint, pretože náš maják je endpoint. Hej. Takže ja tu popridávam všetkých klientov. Schematicky to ukážeme na ďalšom slajde. Všimnite si, že maják má všetky public key všetkých klientov a klienti majú public key majáku a majú ho nastavený ako endpoint. Ako keby sme vytvorili takú schému hviezda, že všetci ako vidia na ten maják. A to je tá podstata. Reštartneme WireGuard, necháme ho, nech načíta novú konfiguráciu. A teraz skúsime pingnúť. A ono to bude pingať. Bude pingať z môjho notebooku na maják. Napríklad z majáku na Redis. Ale teraz skúsim pingnúť z notebooku na Redis. A neprejde to. Toto je niečo, na čo som sa strašne zdržal alebo vytrieskal. Sedel som na tým 2 hodiny pre Boha, čo je, prečo to nefunguje, spravil som všetko podľa návodu. V Linuxe, aby ste poslali traffic z jedného sieťového rozhrania do druhého, je to defaultne vypnuté, musíte to nadstaviť. A robí sa to tým, že zapíšete jednotku do tohto súboru. Hneď ako tento príkaz spustíte, hneď sa dokáže ten traffic, ja neviem, z EPSN deviceu 01 dostať na ten device VG0. Bez tohto to nebude fungovať. Lepšie je to nadstaviť v tomto súbore, aby sa to nastavenie nestratilo počas reštartu. Takže bežte do tohto súboru a nastavte IP forwardovanie pre či už IPv4 alebo aj 6, ak si chcete WireGuard nastaviť aj na 6. A teraz to bude pingať s tým, že ten traffic pôjde takýmto spôsobom. No a teraz ten bonus, hej, že máme to prepojené, dokážem z toho nového notebooku sa pripojiť na ten Redis a má tú adresu 10.2.100, povedzme. Ale nechcem si tie IPčky pamätať. Ten môj bonus je, že som na ten môj WireGuard server, keď ako sme si povedali, že
V tom WireGuarde sú si všetci píri rovnocenní, ale na ten náš maják doinštalujeme custom DNS server. Ja som si strašne odblúbil DNS mask. To je veľmi malý DNS server, niečo ako ten WireGuard, síce nemá iba 4000 riadkov, ale robí svoju robotu rýchlo a dobre. Takže čo spravím? Na ten maják doinštalujem DNS mask a do konfigurákov jednotlivých klientov pridám túto vec. Pridám túto konfiguračnú direktívu a tá spôsobí to, že keď WireGuard teraz prereštartujem na notebooku alebo na Redise, tak nadstaví DNS-ka na úrovni operačného systému tých jednotlivých klientov. Takže keď budem hľadať nejakú adresu cez internet, tak sa to rezolvne cez ten náš maják. On bude riešiť DNS-ka. To je možno taká nevýhoda. Zažil som taký názor developerov, že ale teraz moja firma vidí všetky moje stránky, na ktoré chodím. Dá sa to nadstaviť, nebudem tu do toho zachádzať, aby tam chodili iba tie DNS requesty, ktoré sa týkajú tých deviceov, na ktoré budeme pristupovať. V takomto jednoduchom nadstavení tam budú chodiť všetky DNS requesty. Treba s tým počítať. A teraz ten DNS mask má nejaký svoj vlastný konfigurák. Ja som došiel k tomu, že defaultnú konfiguráciu zmeníme. Sú potrebné vlastne iba tieto konfiguračné direktívy. Takže nadstavíme si, aby DNS mask nejako nepúloval ten klasický etc resolve conf. To je treba riešiť. Nadstavíme mu nejaké public DNS servery, aby adresy, ktoré na ňo chodia, aby ich vedel resolvnúť, lebo toto není rekurzívny DNS server. A tie direktívy adres sú dôležité. Tam si povieme, tam ako keby pomenujeme tie naše jednotlivé devicey v tej našej VPN-ke. Priradíme tým IP adresám nejaké meno. Ja som vymyslel, že notebook.vrvpn a redis.vrvpn. A keď takto nadstavený DNS mask reštartnem connection toho nášho vrvpn, tak hneď ak napíšem redis vrvpn, tak sa mi začne rezolvovať na adresu 10.2.0.100. Tak. Dôležité je ešte nadstaviť, aby sa ten DNS mask pribindoval na tieto všetky, prakticky na všetky sieťové rozhrania, ktoré sú na tom majákovom serveri. To je všetko. Ak by vás zaujímalo, v týchto slajdoch to bohužiaľ není, lebo sme mali mierne technické problémy. Ja mám na svojom GitHube projekt, ktorý sa nazýva WireVPN. Je to GitHub, lomka srigi, lomka GitHub, lomka WireVPN. A to je Ansible-ový projekt, kde pomocou Ansible nadstavuješ či už WireGuard, alebo aj DNS mask. Stačí spustiť fakt 3 príkazy a máte rozbehanú WireVPN alebo WireGuardovú VPNku. Je tam podrobný návod, dokonca aj s nejakým diagramom tej siete, pre ktorú sa ten postup, tie Ansible recepty hodia. Takže to je všetko. Ďakujem. Máme otázky. Proč ne OpenVPN? Tak otázky budou. Tak, já to tady přepnu. Je, výborně. Zdá se, že to funguje. Chat. Otázky jsou vidět. Super, super, super. To je výborný, když věci fungujou. Takže první otázka, proč nepoužít třeba OpenVPN, která je úplně všeobecně známa? Já jsem ji používal na svojej public VPN, public IP adrese. Mal jsem tu VPNku, tu svoju domácu, na ten prístup k tomu svojmu domácemu NASu. Mal jsem tam použitú OpenVPN. Nebol jsem schopný dosiahnuť napríklad plnú rýchlosť svojho pripojenia. Mám doma 100 megabit a mne to proste išlo 40. A trávil som hodiny a hodiny tým, prečo to ide pomaly a nedokázal som to vysaturovať, tú linku. A druhá vec, OpenVPN, to je podobné ako OpenSSH. To má 100 000 riadkov, obrovský
Surface Attic Surface. Oproti 4000 riadkom, kde je použitá najnovšia kryptografia, ktorá je akcelerovaná na procesoroch. Myslím si, že OpenVPN dáva zmysel iba tam, kde už sú tie nástroje na to nachystané. Dobře. Dobře, jaký je tvůj setup doma? Na čem to vlastně máš spuštěný? Ten setup mám popísaný na tom GitHubovom projekte, ktorý sa do slajdov nedostal. Môžeš to klidne otevřít, či potom vidieť URL, nebo to tam skúsime. Dopsat. Môžeme to tam ešte hodit. Safaričko. Jo, super. Tak, doma mám takú malú kravinku. Ja to na chvíľku ešte hodím. Ako spravím lomítko, ktoré je lomítkové? Ja budu možná psát. Lomeno srigy. Lomeno virevpn. Skoro. Je to na nete tento komp? Je. Tak odmaž wirevpn a nechaj tam toho srigyho. Asi to ešte není veřejne. A je to možné, OK. A ja to pripravím a zverejním. Takže bude to repozitář WireVPN. Ale ide o to, že od toho svojho providera mám public IP adresu, tam beží do routera a v private sieti je pripojený malý Linuxový serverík a WireGuard využíva port 51280 a tento port je forwardnutý na tento device a tým pádom sa dokážem pripojiť z public internetu na túto malú mašinku, ktorá robí WireGuard server. A to ti výkonové úplne stačí a funguje to? Dokáže to saturovať tú moju linku a absolútne sa to ani nezaťaží. Oproti tomu, keď tam bol ten OpenVPN, keď som robil traffic, že som prenášal aj neviem, nejaký film 2 gigový, tak tá vec sa varila. Tam bol procent na 80% s WireGuardom, to proste mlčí. Tak, jak ešte má, upozorním, Nortisterik má poznámku, že je dobrý si přidat, aby se zapla ta WireGuard servisa po rebootu. Tak to rieši ten môj Ansible-ový recept, tam je vyriešených niekoľko vecí a to zverejním do toho momentu, než sa vydá záznam. Tak, Petr Kratochvíl se ptá, jestli WireGuard ještě v něčem lepší než OpenVPN, kromě výkonu a teda, jak jsi zmiňoval, ještě ta velikost té codebase, to znamená potenciální zranitelnosti. Ona má hlavně i ty moderné kryptografické riešenia. Využívá podobně sice jako OpenVPN, využívá symetrickou kryptografiu, ale dokážete do toho konfiguráku přidat ještě takzvaný peer key. Ten peer key je povedzme 32 náhodných znakov, ideálne z plného rozsahu, nielen SCI. A ten vám dáva tzv. Forward secrecy. To je taká vec, že napríklad NSA by odpočúvala váš traffic a odpočúvala a zbierala by ho. A v prípade, keby ste nepoužívali peer key, tak v momente, keď unikne váš private key, oni ten nazbieraný traffic dokážu dekodovať. Ale keď používate peer key, tak forward secrecy toto neumožňuje, že aj ten nazbieraný traffic je bez ceny. Takže WireGuard má fakt veľmi dobrú security. Že vlastne akoby, když neunikne klíč, tak ani to, co je potom, tak vlastne není čitelný. Je to tak? Skôr to, čo to vtedy bolo nazbierané. Mm-hmm. Jo, chápu. A potom další, umí WireGuard posílat do klientů síťový routes? Dokáže, to je to, čo som vravel, že tu dneska nebudeme preberať. Dajú sa nájsť tutoriáliky, že ako keby nainštalujem, je ma vidno, že tu bol ten public internet, ten obláčik a tu boli tie dva, že hotel a môj domáci brnenský byt. A ja nainštalujem tých klientov iba na tie dva endpointy, ale za tým môže byť celá sieť zariadení a všetky zariadenia sa vedia rozprávať so všetkými zariadeniami na druhej strane. Ale vyžaduje to, aby na obidvoch tých klientských zariadeniach, ktoré priamo vidia alebo komunikujú s tým majákom, aby mali nastavené správne routy. Čo je otázka dvoch príkazov, jeden na jednej strane, druhý na druhej.
To je super, že to tam jde nastavit do nějakých složitějších konfigurací, to je docela klíčový. Hmm. Tak, další otázky tady teďka nemám. A vlastně končíme úplně přesně na čas, takže Sriky, děkuji moc za přednášku. Já děkuji za pozornost. Čau tě. Tak jo, ahoj, my se to uvidíme zase u další přednášky v 16.35, takže za 5 minut. A tu bude mít Felix a budeme se bavit o sexy latte widgetech. Má to být krátký lightning talk na 10 minut. A potom plus otázky, takže 16.35 zase tady. Tak zatím.